Ja si myslím, že začiatok sme nemali zlý. Boli sme aktívni, mali sme aj šance vpredu a akurát škoda toho prvého gólu na konci tej prvej tretiny. Tam to mrzí a druhá nám nevyšla. Začiatok určite. A hlavne oslavovky. Treba si to pozrieť a sústrediť sa na to, lebo bude to rozhodovať zápasy. Čím tedy vás soupeř předčil? Byly to třeba speciální formace? Tak asi taky, ale myslím si, že takový ty malý souboje pade na pade, to prostě musíme být zarputilejší a musíme být tvrdší. Myslím si, že šance sme tam mali a hlavne si myslím, že treba ťažiť z tej ofenzívnej práce v tej útočnej tretine. Tam sme kvalitní, tam sme silní. Keď sa tam udržíme na puku, tak ich tam vieme dostať pod tlak.